Alisa študovala astrobiológiu, teda vedu, ktorá skúma, či môže život existovať aj mimo Zeme. Momentálne robí výskum zameraný na to, ako môžu mikróby prežiť v extrémnych podmienkach, podobných tým na Marse. Okrem školy absolvovala rôzne výcviky, simuláciu bezťaže, ponory pod vodou, lety v lietadle, ktoré napodobňujú mikrogravitáciu a má dokonca aj pilotnú licenciu. Získala množstvo skúseností, ktoré jej dávajú dobrý základ, ale tu prichádza jeden dôležitý moment. Alisa Carson nie je astronautka NASA. Nikdy nebola vybraná do oficiálneho astronautického programu. NASA sama potvrdila, že s ňou nemá žiadnu formálnu spoluprácu. Všetky tréningy, ktoré absolvovala, sú organizované súkromnými spoločnosťami alebo vzdelávacími centrami, nie priamo NASA. Poďme sa pozrieť aj na pár vecí, ktoré sú naozaj zaujímavé a pravdivé. Jej prezývka je Blueberry, dostala ju v jednom zo Space Campov, pretože nosila modrý skafander. Rozpráva 4 jazykmi, anglicky, francúzsky, španielsky a mandarínsky. Je členkou programu Possum Academy, čo je pokročilý tréning pre suborbitálnych výskumníkov. A v roku 2025 získala grant NASA na výskum mikroorganizmov v simulovaných marťanských podmienkach. A čo je možno najzaujímavejšie, Alisa nikdy neprestala o svojom sne hovoriť. Je motiváciou pre tisíce dievčat, ktoré sa zaujímajú o vedu, techniku a vesmír. A to je podľa mňa úžasné. Bez ohľadu na to, či sa na Mars nakoniec dostane.